Vítam vás u druhej časti, u pokračovania na Minecraft Let's Play sériu Multiplayer s Mardonom. Čaute. A nezačíname na presne tom mieste, kde sme skončili, pretože sme hrali trochu aj mimo natáčania, naťažili sme si trochu dreva. No a mne to resetlo veci, takže mám iné veci ako som mal, ale niektoré mám aj v truhle. Niektoré ešte mám uložené v mojej truhle, ktorá je tam. Toto tu postavil admin, nevieme na čo to je, ale proste to tu bolo. Počkajte, musím to na chvíľu strihnúť. Dobre, takže teraz budem rozprávať iba ja, pretože Mardon niekde išiel. Takže v tomto dieli by sme chceli postaviť niekde dom, alebo aspoň sa o to pokúsiť. A kto vedel predošlý diel, tam bolo dosť veľa failov v jaskyni. Bol tam jeden spawner, ktorý sme úspešne zničili našťastie. Takže v pohode. No. Už som späť. Výborne. Takže sa môžeme ísť do hrania. Prvú zabijeme túto kravu. Blackout, ty máš stavať dom. Aha. Takže idem postaviť dom. Ja sa starám o všetko ostatné. Áno. To máme celkom peknú plochu už na dom, tak ju využijeme. Tam radšej ešte nie. Alebo aj tam by sme mohli, no. No to uvidíme, no. Tak my si to teda postavíme. Preto bude iba taký malý dom, ale potom bude furt väčší a väčší. Tak to nejak bude vysoký iba jedno poschodie a potom keď budeme mať viacej zdrojov, bude sa rozširovať. Presne. Presne. Keď sa Mardon rozhodne ísť ťažiť. Nie Mardon. Veď máš drevo už. Už nemám, mám. Ježišmarja, však si stával z neho dom. Neviem. IP na tento server budete mať v popise videa, ako som už Obidvoch videí. Ako som už veľakrát spomenul, ale ešte som mu nedal do prvého, prepačte. Som vkus zabudol na to. Áno, ešte som mu to pripomenul, aj tak neurobil toto, čo mal. To je jedno. Tak robím sparu fakle. A ešte zoberiem sparu. No, vlastne túto mám. Myslím, že nemám crafting table. Tak. Dám si ich proste iba tu. Tu máme hneď aj jaskyňu nejakú. Našťastie tu diery veľa nesú. Nie sú tu žiadne. Lepšie povedané. Dobre. Dáme tu jednu, aby sa tu nespomínali mobovia. Výborne. Tak nejak. Dobre. A tu sú dva parasata. Takže potom asi to veľa neurobíme. Urobíme si tam napríklad podlahu, no. To bude najlepšie. Áno. Dobre. Tak sa ide robiť podlahu. To je z dubového dreva, ako si môžete všimnúť. No, tak nejak. Ale v ďalšom dieli... Čo by som hovoril v ďalšom dieli? Tak, ísť do jaskyne a hľadať diamanty. No, napríklad. A potom sa vydať hľadať pušný chrám. A tak ďalej. Prepáčte, že tento diel bude trochu kratší. Áno. Musíte to vydržať, bo je asi tak 10 alebo 15 minútový. Máme technické problémy s Frapsom. No, Blackout má technické problémy, nie ja. Áno, ja mám technické problémy. Neviem čím to je, ale tak proste... No, to vám vysvetlím niekedy potom. Dobre, tu máme hneď aj jaskyňu. On vám to vysvetlí vo videu, čo bude točiť sám. Áno, budem točiť aj Minecraft single player. Počujete dobre. A potom aj iné single player. Ježiš, toto je Mardonova truhla. A potom aj iné single playerové hry. A budem točiť s Mardonom aj dve dosť známe hry. Metin 2 a World of Tanks. A Battlefield Play for Free si nezabudol. A Battlefield Play for Free, to nie je až také známe, ale je to dobrá hra. Dá sa nej to zabaviť. Tu niekto vyjadruje svoj názor. Presne. Ja na to nebudem odpovedať.
Ani ja. Ja radšej vypnem chat. Jak sa vypína chat, ja neviem. A ja už viem. No povedz jak. Daj si nastavení provice hráču a tam si daj chat, tak kde by si to mal mať, lebo už také. Dobre, tu si ja mardom posteľ, tak ja si ju dám napríklad tu. Takže tu bude moja trofa. Chat skrytý, dobre, už mám. Tak. Vonku radšej teraz nejdem. Lebo Blackhawk sa posral, tak bude radšej v dome. Čo to, vieš ak. No, A jeho video bude zase iba nudné, lebo bude v dome. hovorí ten, čo má na svoje železné brnenie. Vlastne by Áno, som mohol mať točil aj som ja. video z Minecraftu a išiel som do podzemia a vyťažil som tam do železa. Dal ho trochu aj mne. Áno, lebo všetko si delíme. Našiel som tam aj 3 diamanty, jeden som dal Blackhawkovi. A to je dobrý nápad, mohli by sme teraz... A vlastne, to som chcel povedať teraz blbosť, dobre, že som to ani nepovedal. Ísť do jaskyne? Nie, to čo iné som chcel, že ja neviem čo. Tento Dobre, takže stek, Blackhawk pôjde do jaskyne a ja prežijem noc vonku. tento stek obetujem na železo. Diamant. Čo? No Blackhawk, chod do podzemia, nie? Nie, Prečo sa bojíš? áno. Hovorí ten, čo má na svoje železné brnenie. Ale aj bez železného brnenia som prežil noc vonku. Výborne. Však aj ja. Potom prečo si zatvorený v dome? Nie som už. Dobre. Dobre, idem kus ďalej. Tak a ďalší železný krumpač je na svete. A nie, toto bude... Blackhawk stvoril železný krompač. To môže byť krajšie. Je to veľmi pekné. Národom chodí loviť také ovce, treba mi postieť. Tak, teraz som úplne mimo džungle, lebo tam sú najviac ovce a tam už nechcem ísť, lebo som dosť ďaleko. Ovce sú nauky. Dám si jedno vedro pre istotu. Dobre. Za to si odložíme, keď mi zase server vymazal veci. Takže vítam vás u pokračovania, museli sme urobiť veľmi veľký strih, pretože nastal technický problém, ale už to je v pohode. Takže je tu jeden strih. No, takže robili sme toho ešte trochu, len, no to je proste na dlho, tu vysvetlím v nejakom informačnom videu. No, po tomto strihu sa tu vraciame, naspäť. A ideme do jaskyne. A ideme do jaskyne a tak si to ukončíme. Takže ja si berem toto. A kde mám meč? Tu je. Dobre, môžeme ísť. Ja si ešte urobím fakle. Viem, že takto som nevyzeral, urobili sme tu pár vecí. Asi také, že sme trochu popreadzovali veci. No, ale približne pokračujeme asi tak stavať. Skade sme skončili. Dobre, mám 48 fakle, môžeme ísť. Daj mi polku. Dobre, poď. Ďakujem ti. Takže vydáme sa do tejto jaskyne. Áno. Ideme na to. Koniec. Tu som urobil cestu. Všimol som si. Tu dolu, skoč. Ja? Hej, aj ty, však chceš do tej jaskyne, ne? Au. Tu práve bol ten fight s paukmi, čo som už vo svojom videu hovoril. Aha, to bola sranda vtedy. Hej, len Blackhawk to nevidel. Ja vyťažím toto. A ako viete iste, našiel som spawner zombikov. Len teraz sa potrebujeme ku nemu dostať obidvaja, lebo tí zombici ma skoro zabili. My sme zničili, nie? Nie, ešte jeden tam bol, som ho našiel, ty. Aha. To dáva veľkú logiku. Takže môžeme ísť? Ešte trochu. Dobre, môžeme. Je tu tma jak v riti. Však dávaj fakle svoje, Iron. svoje furtom. Nevadí. Však si dávaj fakle svoje, hej. Však som dal do toho spawneru. Ale...
Teraz podávaj fakne, no vidíš, že vieš. Ďalší iron. Si uťažu na 5 metre. Sorry. Nevadí, v pôjde. Dobre, slepá cesta. Nie, nie je to slepá cesta. Aha, je. Iron, Hej, vidím. si ho nevšimuj. Nevadí, aj tak sa delíme na polku, takže v pôjde. Tu dolu, tu. Čo? Tu poď. Za mnou. Počkaj, však som ťažil iron. No, takže tu sa rozdelíme, ja pôjdem dole a Black Hawk pôjde tu. Preto. Hej! Však dole, nie? A ja pôjdem dole a ty pôjdeš tu. Nie, ty si hovoril, že Black Hawk pôjde dole a... A ja som hovoril, že Black Hawk a to je jedno. Vieš čo, nesem sa hádať, takže... Au. Dobre. Šťastie tu nie je nikto. Môžeme spokojne pokračovať. Ja tu osobne nevidím nikoho. Však ty proste ťaž. Zatiaľ nemám čo. Ja viem, že tu niečo bude, ja to poznám. Ideme na to. Keď nájdeš nejaký spawner alebo niečo tam, povedz, že sa mám na teba topnúť. Zišol by sa. Iron. Výborne. Až 2. Ty kokos. Ja tu mám kus viac. Ja už nemám žiadny. Môžeme sa vydať späť. Tak sa portni na mňa. Zišlo by sa. Ja ty si už tu. Tu si, hej, nemusíš sa na mňa portovať. Aha. Už mi dochádzajú fakle ináč. Aj mne. Nevadí. Ešte baru mám. Nepokladaj furt. Však ja nepokladám furt, iba že som vedel, kde už som bol. Joj, to tam vodu. Treba Zastav zastaviť. vodu. Počkaj, dostanem sa po nej hore. Dobre. Fuck the creeper. Čo? Je tam creeper a zombík. Creeper a zombík, hej. No! Nechaj buchnúť, nechaj buchnúť. Nie. Ideme fighting? Hej, už je tu! Aj tak buchol. A zabil si aj zombíka. Oh, sorry. Nie, furt tu je. Tu je ten spawner! Si. Nie, to je iba zombík. Zombíci. Au. Pôjde. Nie, to sú asi fakt, to je asi fakt spawner. Idem hore, Krima. Nekryjem ťa, ja idem tiež hore. Nechápem, na čo si tu dal šutre, keď sme mohli urobiť pekné schodíky. Ani ja. Ale nie je to spawner. Ale ja tu čujem furt tých zombíkov. To tu vyššie tiež není. No neviem, ja ich tu tiež počujem, ale není tu nikde spawner. No tak, musíme kopať, ne? Vyššie alebo nižšie. Čakaj, tu ich čujem takde. Tu, takde čujem. Vidíme. Dobre, tu nie, do prčíc. Som sa bugol. Tu takde sú. Ja viem. Pozor. Vidíš, že tam som natreskaný a ty aj tak sa tam trepeš. Dobre, kašľam na to. Koľko Idem hore. huby? To bude po veľký. Hej, ne? Poď tu hore. Na čo? Ja idem tu. Mám asi... Nie, dobre, to nič. Nič nevidím. Dia! Mám dia! Čo? Mám dia! Kde si? Ja neviem. Kde si? Tapnem sa na teba. Dobre. Mám 3 dia. Nie, 2. Dobre, príjmi. Počkaj. Môžete si všimnúť.
4, 5, Hej, vidím. 6. Lava! Ježiši, je! Dobre, pôjde. Dobre, no, rozdielme sa. Jeden sa mi nepodarilo zachrániť, jeden uhorel. Dobre, no čakaj, tu máš jeden. Čo to je 2, sorry. Dobre, A rozdiel to. keďže ja som ich našiel, dostanem 3 a ty 2. Oboje ich 5. Mali by sme 3 a 3, ale to ten uhorel sa mi nepodarilo zachrániť. Chudok on. Nech mu je zem ľahká. Takže obsidiány, krásne obsidiány. Abo ostan tu a ja pôjdem to tie diamanty odložiť aj tebe, aj mne do truhly. A ty tu ostan, potom sa ťa topnem. Á, netreba. Nechceš, a keď s nimi umreš? Abo ja sa topnem. Abo ty no. No, ja sa telpnem. Potom sa telpnem na teba. A potom toto. Do riti! Čo? Čo si zrobil? Však nelez nám do domu. Jež, Blackout sa zľakol. ty kokos. Dobre, no tak ja už to ukončím, pretože nemôžem točiť veľmi dlho, pretože fraps. Ale, dobre, no porni sa aspoň na mňa. Ešte to je pár uhľa. Toto Porni iba. sa aspoň na mňa. Aj si to ukončíme obidvaja naraz. Tak. Ďakujeme vám, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite zase zanechať nejaký ten koment, čo by sme mali zlepšiť. Like, alebo odber, keď sa vám video veľmi páčilo. A uvidíme sa pri ďalšej časti alebo pri ďalšom videu. Do ničoho vás nenutíme, ale keď chcete, tak nás to poteší. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu a čaute. Majte sa.